Ahojte, volám sa Lukáš. V tomto videu by som chcel ukázať AI nástroje, ktoré už možno poznáte, ale aj také, o ktorých ste ešte nepočuli. Na úvod by som začal s niečím, čo všetci môžete práve teraz vidieť. Používam technológiu RTX Carrier, ktorá v reálnom čase mení pozadie. Nazýva sa NVIDIA Broadcast. Táto funkcia taktiež zlepšuje kvalitu zvuku alebo pomáha udržať osobu v obraze. Teraz niečo, čo všetci poznáte, a to je ChatGPT. Tento jazykový model, Chat Generative Pre-trained Transformer, je založený na strojovom učení, dokáže generovať textové odpovede na základe vstupných otázok, respektíve vykonávať zadané úlohy. Jeho najnovšia verzia 4.0 už používa najnovšie dáta, a to zo septembra 2023. Taktiež dokáže spracovať obrazový a zvukový vstup a pridali hlasový výstup. Ďalej by som spomenul DALL-E 2. AI nástroj DALL-E 2 je zameraný na generovanie realistických obrázkov a umenia z popisu v prirodzenom jazyku. Dokáže vytvoriť kresby a ilustrácie, fotografie či umenie v rôznych štýloch. Podobný nástroj, ale viac známy, je Midjourney alebo Imagen, ktorý je od Google. Ako zaujímavosť by som chcel zmieniť nedávny model, ktorý dokáže vygenerovať obraz len zo zvuku. Pomocou algoritmu tento nástroj vytvorí video od dažďa zo zvuku dopadajúcich kvapiek na zem. Pre tvorcov tu sú nástroje ako MoveOne. Je to experimentálny nástroj od spoločnosti Google, ktorý používa umelú inteligenciu na analýzu pohybov používateľa. MoveOne funguje tak, že používa webkameru alebo smartfón na snímanie pohybov používateľa. Nástroj potom používa technológiu PoseNet na identifikáciu kľúčových bodov na ľudskom tele. Tieto kľúčové body sú potom použité na to, aby sa vytvoril model pohybu používateľa. Model pohybu používateľa je potom porovnávaný s databázou viac ako 80 000 obrázkov ľudí z celého sveta. MoveOne používa túto databázu na to, aby našiel najlepšiu možnú zhodu medzi pohybmi používateľa a pohybmi ľudí na obrázkoch. Ak by vám nestačilo vygenerovanie len obrazu, tak tu je AI nástroj Skybox, ktorý vie vygenerovať 360 stupňovú scenériu z textu. Ale nedávno pridali novú funkciu, ktorá umožňuje vytvorenie scenérie z jednoduchého obrázka alebo kresby. Istorír je nástroj na prevod 2D obrázkov do 3D modelov pre web stránky. Nástroj je stále vo vývoji, ale dokáže generovať veľmi realistické 3D modely. Myslím si, že AI nástroje v umeleckom priemysle do značnej miery ohrozujú umelcov, ale taktiež sprístupňujú umenie pre širšie publikum a zvyšujú produktivitu. Umelec teraz nemusí začať od nuly, vyžiada si produkt od AI a len si ho upraví k svojim potrebám. Pre programátorov, ktorým sa nechcú písať testy, je tu nástroj Codium AI. Jeho hlavné funkcie sú generovať, analyzovať a testovať kód. Taktiež dokáže vygenerovať dokumentáciu, čo ocení každý vývojár. Ušetrí úsilie a čas, zlepšuje kvalitu kódu a znižuje riziko chýb. Pre tých, čo chcú vedieť viac, existuje AI prehliadačové rozšírenie WISE1, ktoré vám pomôže lepšie porozumieť informáciám na webových stránkach. Funguje tak, že využíva umelú inteligenciu na analýzu textu a obrázkov na webovej stránke a poskytuje vám prehľadné zhrnutie hlavných bodov. Okrem zhrnutia vám poskytne prístup k rôznym zdrojom týkajúcich sa rovnakej témy, aby ste získali rôzne perspektívy. Každý deň vznikajú nové AI nástroje. V dnešnej dobe viete nájsť AI nástroj na skoro každú problematiku. Preto vznikli AI platformy, kde si tieto nástroje viete nájsť. Bondy, Poe, Futurepedia sú platformy, na ktorých nájdete nástroje, ktoré vám pomôžu s biznisom, dizajnom, fitness, zábavou a s rôznymi inými oblastiami. S toľkými nástrojmi okolo nás prichádza otázka, čo je vytvorené človekom a čo AI. Pri niektorých textoch alebo obrazoch na prvý pohľad nevieme určiť, či sa jedná o AI výtvor. Preto je potrebný neustály vývoj nástrojov, ktoré dokážu rozlíšiť, kto je tvorcom. Na text tu sú AI nástroje Originality a Sapling, ktoré dokážu na 99% určiť, či sa jedná o text napísaný človekom alebo AI. Nástroj AI or Not vám vie posúdiť obrázok. Služba používa pokročilé algoritmy, pomocou ktorých určí, či je obraz generovaný AI. Na druhú stranu, ak sa potrebujete uistiť, aby text generovaný AI nebol detekovaný, tak je tu Undetectable AI nástroj, ktorý vám skontroluje text a poznačí časti textu, ktoré vykazujú známky AI generovania. Dokonca má funkciu poľučtiť text a odstrániť stopy AI. Väčšina zmienených nástrojov má len jednu určenú funkciu. Tu už nastupuje kreativita ľudí, a čo s týmito nástrojmi dokážu spraviť. Čo ak skombinujeme viacero nástrojov? Content creation alebo aj vytváranie obsahu. Vezmime si vytvorenie YouTube videa ako príklad. Na začiatok potrebujeme YouTube účet. Môžeme sa spýtať ChatGPT, aké sú populárne mená kanálov, napíše za nás popis kanálu
Zistíme, aké témy sú populárne. V Midjourney si vytvoríme logo a banner kanálu. Keď už máme vybrané zameranie kanálu, spýtame sa ChatGPT na tému prvého videa, na ktorú nám následne napíše aj skript. Už máme vytvorený kanál a skript pre prvé video. Následne použijeme AI nástroj Synthesia na vytvorenie reálne vyzerajúceho avatara a hlasu. Sem vložíme text, ktorý chceme, aby charakter nahovoril. Aby video nepôsobilo prázdno, môžeme pridať hudbu. Tu vieme vytvoriť v nástroji Strobe, určíme, v akej nálade chceme mať hudbu, alebo aký hudobný nástroj chceme použiť. A máme vytvorené video, na ktoré sme vynaložili minimum úsilia. Sice nemôžeme povedať, že všetko bolo vytvorené čisto AI, pretože my sme tomu dali úvodný podnet pre tvorbu, ale obsah, video a audio je výsledkom AI generovania. AI tvorba ešte nie je zákonmi kontrolovaná, ale pomaly vstupujeme do éry, kde sa táto problematika AI začína riešiť. Mne osobne AI uľahčuje život, používam AI nástroje každodenne, ale snažím sa vyhýbať hotovým riešeniam, skôr to beriem ako nástroj na šetrenie času a rozšírenie mojich vedomostí. Toto boli AI nástroje, ktoré som vám chcel ukázať. Ďakujem za pozornosť. Čaute.